Ahoj, teraz točíš. Ahoj, ja som rozprávoj. Ja som rozprávoj. Aj ty hraj. Ten to nehrá. Ahoj, ja som rozprávoj. Ja som rozprávoj medvedík. Poznám veľa tvojich obľúbených rozprávok. Chceš si so mnou čítať? Tak dobre. Počkaj, skús tento stlačiť tiež naraz. 3, 4. Ahoj, ja som rozprávkový medvedík. Poznám veľa tvojich obľúbených rozprávok. Chceš si so mnou čítať? Tak dobre. Počkaj, to je ďalší kingo. Pozri, aha. Poďme, 3, dávaj. Dávaj, tlačaj. 3, 4, poďme. Obidvo naraz. Čo to? Ideš tlačiť. Poďme, 3. Ahoj, ja som rozprávkový medvedík. Poznám veľa tvojich obľúbených rozprávok. Chceš si so mnou čítať? Tak dobre. Počkaj, toto prebudíme.